Ja vás vítam pri mojom novom FC Mobile videjku, ktoré bude zas a znova z FC Mobile. Teda vylepšoval som tam môj tým, sú tam skoro všetci noví. Okrem teda obrany, kde je iba Urban a Garcia noví. Ináč, zostal tu Funza, Gvardiol, Belanova a Drogba. To sú všetci, čo sú z minulej epizódy zostali. Takže dúfam, že sa vám dnešné video bude páčiť. A ja si dám asi zase Head to Head 2. Môžeme ísť na to. A napíšte mi, či sa vám páčia tieto nové Division Rivals. Lebo mne celkom hej. Tak ma zaujíma váš názor. Obrana je najslabší článok. No, toto je má šancu. Typek. Tak. Suárez, toho som ranka pol. Máš 175 shooting, tak sa ukáž. Wow. Prvá šanca gól. Bránka to nechytil. Tak to malo vyzerať. Foden na Bergama, Drogba kamo výborne, Rabiot, Arkliochev, vieš čo, neviem, jak sa jeho meno číta, nedal gól, super, ďakujem. Urban. No a teraz problém Foden, dobre. Teraz sa Gvardiol, dáš na Urbana, ten posunie na Suáreza. Suárez. Ešte ten na Yildiz. Tak prešlapovať ti Yildiz, ešte je tam za Suárez. Kamo, toto bolo 10 minút pred superovou bránou. No a aby tu neplatilo pravidlo, nedáš, dostaneš. Dobre. Hop. Suárez, gól! Gól, 2-0. A zase Luis Suárez. Zase. Parádne. Čo im nešiel stroje nejak. Didier Drogba. Suárez a gól. 3-0 Suárez hat-trick. Za 34 minút. Gravenberg. Skvelé, ešte tu za Urban. Výborne Suárez. Hop. Arklioch. Tento zápas jednu šancu spálil, ale teraz už nespálí. 4-0, toto môže byť debakel. Kamo, on sa nedostal skoro hneď za moju polovičku, to je crazy. A gól 45. minúta. A gól. Paráda. Päť 0, kamo, za prvý polčas. Si robíš srandu. Bubu. Paráda. Iska chválim za tento nádherný pas. Hop, a gól.
ďalší gól znie na zdajky 6-0 tuším. Až je to tak 6-0. Rabiot skvelé a Suárez teraz môže ísť dopredu. Suárez, Luis Suárez. Gól. Gól Luis Suárez. 4. gól v tomto zápase. Neskutočné. Toto je najďalej, čo sa super dostal. Hej, to sa no, ale teraz problém. On má super šancu a ten kámo. To je jak sa tomu položil tuž. Konza. A teraz Drogba. Ten nedal zatiaľ ani jedného góla. Drogba. Ich čerta Silas bol bez šance. Neuveriteľné. Ježiš. Ahoj. Čuje. Centroš. Gravenberg dnes stantil. Ešte Dravo. Laudrup. Výborne Rabiot. Judis. Kenan Judis. Jeho prvý dotyk. A skoro to rovno bol gól. Kamo, Suárez. Daj na Drogbu. Gól. Ešte to tam ani nedošlo. Ja som už oslavoval. Casillas sa iba obzrel. Nádhera. Toto je zápas, kamo. Je mi ľúto tých, čo to sem nedopozerali. Že nevidia takýto fajr zápas. Kamo? Po Drogba. A je to 10-0. Drogba hat-trick. 3 hat-tricky za tento zápas. Som nasadil superovi. 3. Neskutočné. Ešte, aby mal každý útočník gól, tak by mohol dať aj Yildiz. Yildizová prešlapovačka okolo nestu a Yildiz. Gól 11-0. Krásna prešlapovačka okolo Alessandra Nestu, ktorý nemohol absolútne nič. 11-0, kamo. Toto... I like this. This is cute. Toto si, kamo, potrebujem screenshotnúť. Kamo, veď slab. Kamo, 19 strel. Ani jeden nepresný pas. Toto musím dať do lígy. Kamo, pozri, Suárez a Tate. Kojúčové Suárez, Drogba a Yildiz, kamo. Toto bol zápasík. A ľudia, napíšte GG pre tých, čo nedopozerali toto video až sem. Áno, veď ja viem, aj nemusíte ma učiť. Ešte si jedno dáme. Nech je to aspoň 15 minút. Kámo, to čo ide za nuba proti mne, no tak to sa pripravte. On má 64 defense. Tak je to tým versus. Prečo má iba 64 defense? Má Tauvina, ktorého som
Ja predtým mal a vyklopol som ho. Lebo mi padol Suárez. Kamo. Kamo. Prvá strela v 5. minúte sa od Luisa Suáreza. Kontra Drogba, what's a miss? Kamo, Konza. Daj to na Drogbu. Ježiš. Kamo. Zatiaľ za 12 minút ani gól nepadol? Čože? Ha! 17. minúta. Hej. 1-0 pre Barsu. No vlastne aj super je Barsa. Výborne. Barcelona hra proti Barcelone. Wow! Suárez nádhera. Gól. Suárez. La Bubu. Kamo, 101. Suárez zo 178 shootingom je nezastaviteľný. Kúkaj sa. Bum. Proste easy. Easy, kamo, Luis Suárez. Ja viem, prečo som ho bral. A kamo, Rabiota viem tiež, prečo som bral. Lebo on vie dať. Ježiš, to sa vlastne dáva doletiť. Chcem takú strelu, jaj. No toto som nedomyslel. A teraz William pán nakoniec zachytáva tú loptu. No to Ibrahim Diaz. Guardiol pôjde tam na prípadný center. Výborne. A teraz Gravenberch. Posledná šanca na protiútok v prvom polčase. Kam mohol ma nechať to dohrať. No nič. 3-0, to je tiež dobre. Nie. Konza. Tam zachrana z Darcy. Velanová výborne. Tam hráč, ktorého som tu už chcel zhejtiť za to, že je celý zápas totálne neviditeľný. Tak teraz predviedol nádherný oberanný zakrok a kámo, Rabiot, nádherný gól. Nádherný. Krajší som mu zatiaľ, kámo, za Rabiotom asi nedal. Nádhera. Kámo, Francisco Moura, ktorom držím 2 čisté konta, tak dáte like a odber. Like a odber na toto video. Poď. Poď. Kámo, Suárez nábeh. Power shot. Ten brankár ani nechytá. Výborne. Som rád. Suárez, kamo, on je dobrý aj v defenzíve, v ofenzíve. Kamo, Rabiot, ten nábeh. Rabiot. To bolo pekné. Nádherne.
No. A ľudia vlastne, napíšte mi aj, čo si myslíte o tomto Aqua vs Inferno prvom Jestram Gravenberg, môj obľúbený hráč tohto týmu, dáva gól. To je môj totálny obľúbenec tohto týmu. Sorry za šuš. Ten je slúchatko, som si napravoval. Naprával? Ak nenaprával skôr. Tomu, Yildiz. Ešte to je Rabiot. Yildiz, paráda. Ešte som aj nedal gól a už som chválil. Nice. Nice. No toto už bude vyhrala Bubu. Bravo, výborne. Teraz Didier Drogba, Luis Suárez. Kámo, nádherne. 9-0, ten zápas 11-0, druhý 9-0. Extrém, kámo, toto. Takže ľudia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Vidíme sa na budúce. Ak chcete ďalší diel z FC Mobile, tak nezabudnite dať like a odber. Čaute.